Malý, ľahký, jasný. Tak znie prvá veta, ak si tento objektív nájdete na stránke Sony. Ale je to skutočne tak, ako Sony tento objektív popisuje. Dnes tu máme pevnú 50-ku od Sony s clonom 1.8. Asi každý z vás, či ste už fotograf alebo kameraman, mal alebo má svoju full-frameovú 50-ku s clonom 1.8. Tieto objektívy od rôznych značiek sú väčšinou maličké, lacné a ľahké. Ale tým, že sú lacné, sú vôbec dobré? A môže niečím takáto full-frameová 50-ka s clonom 1.8 očariť? Tento maličký objektív má len 186 gramov a objektív je kratší ako širší. Dĺžka je necelých 60 mm a šírka je necelých 69 mm. Čo sa týka priemeru pre namontovanie filtra, tak predný závit má 49 mm. Spracovanie tohto objektívu len potvrdzuje to, že objektív je lacný. Nečakajte žiadne prepracované materiály, žiadne zliatiny. V podstate objektív je vyrobený z plastu, ale bajonet má kovový. Čo je len dobré a čo prispieva k odolnosti. Čo sa týka svetelnosti, tak táto full-frameová 50-ka má clonu 1.8. Čo je pre takýto lacný a hlavne full-frameový objektív skvelé. Na clone 1.8 si viete ten objekt od pozadia krásne odpichnúť a to pozadie viete krásne rozostriť. Clona v objektíve je 7-lamelová a bokeh pri tomto objektíve je príjemný, jemný, nepôsobí rušivým dojmom. Objektív nemá žiadnu stabilizáciu, ale v podstate na tak lacný objektív by to asi ani nešlo, aby tam nejaká tá stabilizácia za tú cenu bola. A keď budete natáčať nejaké zábery s telom, ktoré nie je stabilizované, tak tie zábery môžu byť roztrasené, ale ja keď natáčam s touto 50-kou na A7 III, ktorá má stabilizovaný čip, tak tie aj z ruky dokážem tie zábery v pohode použiť, nie je to roztrasené. Čo môže byť pre niekoho mínus je autofokus alebo automatické ostrenie. V prvom rade treba povedať, že tento objektív ostrí dobre, ale patrí k tým objektívom, ktoré to ostrenie, automatické ostrenie pri videu majú trošku pomalšie. Ale tak zasa je to o cene objektívu. Nečakajme pri tomto objektíve, že bude ostriť tak, ako napríklad 50-ka od Sony s clonou 1.4, ale tak táto 50-ka je aj cca 8-9 krát drahšia ako 50-ka 1.8. Aj napriek tomu, že objektív ostrí pomalšie, tak ostrí dobre. Ja keď ho používam na svadbách alebo pri niektorých rýchlejších scénach, tak nemal som s tým ostrením problém. Na hokej by som ho nebral, ale čo taký box? Áno, tieto zábery boli natočené na pevnú 50-ku od Sony s clonom 1.8. Čiže dá sa využiť aj pri rýchlejších scénach, nielen pri statických. Ja pri natáčaní osobne využívam rád tie najnižšie clony na objektívoch, ale tu pri boxe, pri tejto 50-ke som zistil, že na také clone 2.0 alebo 2.2 ostrí lepšie ako pri tej 1.8. Pri tej 1.8 niekedy to nevedelo, behalo to, ale pri 2.0 to bolo už celkom super. A napríklad, ak si pozriete aj niektoré moje predchádzajúce recenzie, tak tie boli točené na 50-ku, 1.8. To ostrenie v podstate na moju tvár ostrilo super. Tým, že A7 III nemá ostrenie na oko, nechytá oko, ale chytá tvár, tak aj na tejto 50-ke 1.8 nemal som problém so žiadnym ostrením. A ešte ani raz sa mi nestalo pri natáčaní týchto recenzií, že by to ostrenie niekde behalo kade tade, alebo by ma rozostrovalo, zaostrovalo, proste drží to tvár super. Jedine, čo je také mínus, tak ostrenie je hlučné, ten motor je počuť. Ak ste v nejakom tichom prostredí, tak budete počuť, že ten objektív ostrý, ten motor je tam trošku hlučnejší, čiže budete ho počuť, ak si dáte nejaký externý mikrofón, tak v podstate je to v pohode, ten mikrofón vám to nezachytí. Objektív sa pri ostrení vysúva, čo môže byť tiež pre niekoho mínus. Tým, že sa vysúva, tak sa do objektívu môže dostať buď nejaký prach alebo nečistoty. Ale výhoda je tá, že predný člen sa neotáča. Čiže ak použijete nejaké polarizačné filtre, tak sa vám nebudú otáčať. Čo sa týka manuálneho ostrenia, tak objektív má ostrenie by wire.
čiže elektronické ostrenie, kde ten krúžok je len nejaký snímač. Najkratšia vzdialenosť, ktorú viete zaostriť, je 45 cm. A pri manuálnom ostrení ten krúžok ide ľahko, čiže dá sa ostriť aj manuálne. Nie je to tak ako pri niektorých drahších a lepších objektívoch, ale v podstate keď vezmeme do úvahy zase tú cenu za tento objektív, tak nie je o čom. Čiže čo povedať na záver, ak v podstate nemáte peniaze alebo nemáte budget a chcete pevnú 50-ku na full frame s Sonom 1.8, tak týmto objektívom neurobíte chybu, ale ak chcete drahšiu a lepšiu 50-ku od Sony, tak buď 55-1.8, ktorá stojí ale 1000 eur, alebo 50-1.4, ale to už je 1700 eur. Ale ak začínate s videom alebo aj s fotením a chcete pevný svetelný objektív, tak 50-1.8 od Sony za tých 200 eur bude pre vás skvelý odrazový mostík a možno neskôr si kúpite aj tie drahšie verzie. Ak sa vám táto recenzia páčila, tak dajte odber, dajte like, sledujte náš magazín, môj Instagram a do komentárov kľudne píšte, čo by ste chceli otestovať od Sony alebo na Sony z pohľadu kameramana. Čaute.